Vítajte pri tomto prvom vyučovaní, kde sa budeme pozerať na prvú kapitolu mojej novej knihy Povolanie Ježiša Krista. A napísal som túto knihu a robím toto video kvôli tomu, aby som vám pomohol. Chcem vám pomôcť, aby ste začali žiť ten život, ktorý má Ježiš pre vás. Niekedy vás to bude provokovať. Naozaj je to veľká výzva. A chcem, aby ste začali premýšľať. A tiež sa pokúsim dať vám praktické nástroje k tomu, ako môžete najlepšie poslúchnuť povolanie Ježiša Krista, ktoré vám Ježiš dáva, a ako môžete prinášať dobré ovocie pre Neho. Viete, času je veľmi, veľmi málo. A teraz je čas pre nás, aby sme sa zobudili. Je čas byť radikálnymi. My sme to robili doteraz našim vlastným spôsobom. Teraz je čas to zastaviť, robiť svojim vlastným spôsobom, aby sme začali robiť tým jeho spôsobom. My to potrebujeme robiť takým spôsobom, akým nás povoláva Ježiš, aby sme to robili. A v prvej kapitole mojej knihe, ktorá sa volá Kristus, misia a cirkev, v tejto kapitole sa pozrieme na to, aké je naše povolanie. Pred niekoľkými rokmi som prišiel do cirkvi, do spoločenstva, ktoré sa veľmi zameriavalo na to, aby sme zistili, aké je naše povolanie. Aké je naše povolanie, aké je moje povolanie, k čomu nás Boh povoláva, k čomu špecifickému nás Boh povoláva ako cirkev. A viete, my sme strávili veľmi veľa času hľadaním tohto v tom čase. A bolo to, akoby každá osoba mala svoje vlastné povolanie. Akoby každá cirkev mala svoju vlastnú víziu. A my sme sa zameriavali veľmi na to, aby sme hľadali osobnú víziu a víziu cirkvi, aký je náš zámer a aké je naše povolanie a čo Boh chce, aby sme robili. Chce Boh, aby som bol vedúci chvál, alebo chce, aby som bol podnikateľ? Aké je moje povolanie od Boha? Ale kde nájdeme toto všetko v Biblii? Kde nájdeme v Biblii, že my by sme mali mať takéto zvláštne povolanie, aby sme robili, ktoré je iné od toho, ktoré Ježiš hovorí, aby sme robili? A tak my sa zameriavali sme sa tak veľmi na to naše povolanie, na tú našu víziu, že sme vlastne zabudli sa pozerať na to, čo vlastne Ježiš hovorí o tom. Áno, možno vnímate, že vaše povolanie je vedúci chvál, možno vnímate, že vaše povolanie je byť podnikateľom, ale vy potrebujete stále poslúchať Ježiša Krista. Všetko je o ňom. Bez ohľadu na to, v akej cirkvi práve si, bez ohľadu na to, aká vízia pre teba je, tak by to nemalo byť niečo iné, než to, čo čítame v Božom slove. A Ježiš nie je len našim spasiteľom, ale on je náš zámer, on je náš cieľ nášho života. A ako som aj povedal pred niekoľkými rokmi, som bol veľmi zanepráznený, aby som hľadal moje povolanie. Bol som zanepráznený, aby som hľadal naše povolanie pre našu cirkev. A teraz som slobodný z toho všetkého. Som taký slobodný z toho. A môj cieľ je Ježiš. Môj cieľ je poslúchať Ježiša Krista. Jeho slova a moja vízia, moje povolanie je to, čo čítam v Biblii. Nič iné. Teraz to nie je to, čo ja chcem robiť, alebo čo ja si myslím, že mám robiť, ale Ježiš, čo ty vravíš v svojom slove a ten spôsob, ako to urobím. A v Evanjeliu podľa Matúša v kapitole 7 od veršu 24. sa hovorí, každého tedy, kto čuje tieto moje slova,
a činí ich pripodobním rozumnému človekovi, ktorý postavil svoj dom na skale. A spustil sa lejak a prišli rieky a zaviali vetry a oborili sa na ten dom. A nepadnul, pretože bol založený na skale. A každý, kto čuje tieto moje slova a nečiní ich, bude pripodobnený človeku, bláznovi, ktorý vystavil svoj dom na piesku. A spustil sa lejak a prišli rieky a zaviali vetry a zavadili o ten dom a padnul. A jeho pád bol veľký. A čo tu čítame v Matúšovi 7 je, že to nie je o tom počúvať slovo, ale činiť ho, robiť ho prakticky. Je to o poslúchaní slova. A tak nestačí len to, že počúvate Ježišove slova. Nestaviate na skale tým, že sedíte v cirkvi a počúvate slovo, alebo že by ste ho čítali. Vy ho potrebujete poslúchať. Potrebujete robiť to, čo Ježiš hovorí, aby sme robili. A naozaj to nie je len o tom mať vieru. To nie je len o tom prísť do cirkvi a počúvať nedeľu čo nedeľu. Nie, my potrebujeme poslúchať Ježiša Krista. A nie naše tradície, nie naše vlastné vízie, nie naše vlastné povolania, ale my potrebujeme poslúchať Ježiša Krista, jeho slovo. A je to tak veľmi jasné. A poďme sa pozrieť na to, čo Ježiš hovorí, a potom to robme. Je to tak jednoduché. Poďme sa pozrieť na to, čo Ježiš hovorí, a potom to posluchnime, to, čo hovorí. A ak to robíš, to nielen premení tvoj život, ale tiež to premení aj životy všetkých okolo teba. Ak sa pozrieme na cirkev dnes, sú tu tri také hlavné oblasti, o ktorých sa hovorí. Ak by som použil veľké slova, tak je tu ekleziológia, misiológia a kristológia. Ak ste nepočuli tieto tri slova predtým, je to veľmi jednoduché. Kristológia je vyučovanie o Kristovi. Misiológia je vyučovanie o misiách a ekleziológia je vyučovanie o cirkvi. A tak my máme tieto tri veci. Máme Krista, misiu a cirkev. Ale ktoré z týchto troch prichádza ako prvé? Dovolte mi prečítať niečo z mojej knihy. Sú tu tri také veľké predmety v Biblii, o ktorých ľudia dnes hovoria. Ekleziológia, misiológia a kristológia. Ekleziológia, misiológia a kristológia zahŕňa vyučovanie o cirkvi, vyučovanie o misii a vyučovanie o Kristovi. A moja otázka je, ktoré z týchto troch oblastí by malo prísť ako prvé do nášho života? Ak sa pozrieme dnes na cirkev, tak vidíme, že často kladie dôraz na vyučovanie o cirkvi. A ďalšie vyučovanie, na ktoré sa cirkev zameriava, je misia. A potom, naposledy, sa zameria na vyučovanie o Ježišovi Kristovi. A pred niekoľkými rokmi, priznávam, aj ja som sa zameriaval na vyučovanie o cirkvi. Až som zabudol najdôležitejšie vyučovanie zo všetkých o Ježišovi.
Samozrejme, ja som sa nepostavil v cirkvi na pódium a povedal, že by som zabudol na Ježiša. Ja som si to dokonca ani len neuvedomil v tom čase, že som zabudol na Neho. Pretože všetko, čo som robil, tak to bolo pre Neho. A budoval som cirkev pre Ježiša Krista. Ja som chodil na misie pre Neho. Ale zistil som, že môj zámer bol zlý. A ak sme úprimní, tak verím, že veľa z nás zabudlo na tú najdôležitejšiu vec. Zabudli sme tráviť čas s Ježišom. A zabudli sme na to, zamerať sa na to, čo On hovorí vo svojom slove. To všetko je o Ježišovi. O tom, čo On hovorí vo svojom slove a o tom, čo On chce, aby sme robili na Jeho misii. A tak z tohto zamerania sa na Ježiša najskôr a na to, ako On chce robiť po druhé ako misiu, potom príde vyučovanie o cirkvi ako tretie. A tak áno, chcem povedať, že to, čo tu čítame, je naozaj veľmi veľký problém v cirkvi dnes. A možno to nevidíte, ale keď to začnete vidieť, uvidíte, ako ďaleko sme zašli od Ježiša a jeho slova. Ak sa pozrieme na mnohé cirkvi dnes, mnoho ľudí v cirkvi sú tak zanepráznení slúžiť Ježišovi, sú tak zanepráznení s cirkevnými aktivitami, tak zanepráznení stretnutiami, tak zanepráznenými mnohými rôznymi vecami, ale v službe Ježišovi vlastne zabudli na Ježiša. Zabudli si sadnúť a čítať, čo to vlastne Ježiš od nich chce, čo hovorí vo svojom slove. Čo Ježiš chce, aby sme urobili? Malo by to začať všetko s Ježišom. Nemalo by to začínať s cirkvou a byť zanepráznený, budovať cirkev. Malo by to začať s Ježišom. A potom sa pozrieme, keď sa pozrieme na Ježiša, čo Ježiš hovorí, tak potom ten spôsob, ako robíme misiu, bude veľmi, veľmi odlišný od toho, čo robíme. Ten spôsob, ako slúžime, bude veľmi odlišný. A prečo? Pretože neslúžime z našich tradícií alebo našim tradíciám, my slúžime Ježišovi a jeho slovu. A tak na prvom mieste je Ježiš. Pozrite sa na Ježiša, pozrite sa na to, čo Ježiš hovorí a čo chce, aby sme ho, v čom chce, aby sme ho poslúchli, ako robili jeho misiu. A potom robíme misiu. Takým spôsobom, akým nás Ježiš povoláva, aby sme robili. A po tretie, potom skončíme v cirkvi. A potom to bude Ježišova cirkev. Potom to bude cirkev, ktorá bude vyzerať tak inak, ako to, čo vidíme v cirkvách dnes. Posledný rok tu v Amerike som stretol mnoho rôznych cirkví. Bol som na veľa miestach. A mnohé z týchto cirkví, ktoré som navštívil, všetky vyzerali rovnako. Mali budovu, mali lavice, mali cirkevné stretnutia, chvály, rovnaké piesne, ktoré spievali, mali rovnaké nápady alebo víziu, ako prísť spolu, ako sa stretávať s priateľmi, zavolať ich do cirkvi a susedov a dúfať, že niektorý z nich bude spasený. Takmer všetko vyzeralo rovnako. A my všetci to robíme pre Ježiša. Ale mali by sme zastaviť sa a pozrieť sa na to, čo to vlastne Ježiš hovorí. Čo Ježiš chce, aby sme robili? Hovorí Ježiš o tom, že by sme mali robiť cirkev takým spôsobom, ako to robíme dnes? Hovorí Ježiš o tom, že by sme mali mať budovu a stretávať sa v budove a dúfať v to, že neveriaci nejako prídu k nám do cirkvi a budú spasení? Alebo Ježiš to robí úplne inak?
A tiež, keď Ježiš hovorí, poď a nasleduj ma a ja ťa spravím rybárom ľudí, on si len nesadne s týmito ľuďmi a nesedí s nimi každú nedeľu a nedáva im len vyučovanie. Nie, on kráča s nimi, pracuje s nimi, on ich povzbudzuje, on ich robí učeníkmi. A problém dnes je, že my sme tak zameraní na to, na našu cirkev, na to, ako robíme cirkev. A to všetko je postavené na tradíciách. To je postavené na tradíciách človeka. To je postavené na cirkevnej kultúre. A z tejto krabice my sa snažíme potom robiť misie. A ako som povedal, tie misie veľmi často vyzerajú, že potrebujeme mať veľmi krásne stretnutia. A ak máme to správne stretnutie, tie krásne stretnutia, potom ľudia budú chcieť prísť k nám do cirkvi. A potom prídu k nám ľudia do cirkvi často z iných cirkví. A my sa nestretávame a netrenujeme ľudí. My sa nestretávame a nerobíme učeníkov takým spôsobom, ako by sme mali ich robiť. A potom neposielame týchto učeníkov von na žatvu, ktorá je pripravená. A vidieť takto žatvu zachránenú, spasenú. A my sme tak veľmi často zanepráznení s cirkevnými veciami, s misiou, že zabúdame v tom všetkom na Ježiša. A ja sám som to vyučoval. Takto. Ale zastavme sa teraz v tom, čo robíme. Zmeňme ten spôsob, ako to robíme. A potom naozaj sa pokúsme stráviť čas a pozerať sa na to, čo Ježiš hovorí. Čo Ježiš povedal? Čo Ježiš chce od nás, aby sme urobili? A znovu, kde nájdeme tú krásnu cirkevnú budovu, kde Ježiš pracuje? Kde nájdeme nedeľné stretnutia, kde ľudia prídu nedeľu čo nedeľu, počúvajú kázeň Ježišových slov? A chcem prečítať kúsok z knihy. Dnes mnoho z toho, čo si myslíme, čo robí skutočnou cirkvou, a mnoho z toho, čo robíme dnes, aby sme slúžili Kristovi, je vlastne niečo, čo kradne od nás našu prvú lásku k Ježišovi, ktorú sme kedysi mali. Ten zápal, ktorý sme mali pre Krista na začiatku, je ukradnutý od nás kvôli tomu, že sa zameriavame tak veľmi na cirkev, namiesto toho, aby sme sa zamerali na Ježiša a na to, ako ho posluchneme. Niekedy zabúdame, že Ježiš nás nepovolal k tomu, aby sme vybudovali veľké, krásne kostoly s mnohými členmi. A ja nehovorím, že by to bolo zlá vec mať nejaké miesto, kde sa stretneme s ostatnými. Ale to, čo hovorím, je, že toto by nikdy nemalo byť našim cieľom. Ježiš nás povolal, aby sme robili učeníkov, kde ich budeme krstiť, kde ich budeme učiť všetko, čo on nám prikázal. A toto je náš životný cieľ. A toto je tak jasne napísané v Biblii. Je to priamo pred nami. A my môžeme sedieť v našich krásnych veľkých kostoloch a mať veľa rôznych aktivít a stále nebudeme naplňať Ježišov cieľ, ktorý nám dal. A už je čas, aby sme zastavili robiť to, čo robíme, a aby sme sa pozreli na to, k čomu nás Ježiš volá, aby sme robili. A ja viem, že tieto slová sú veľmi jasné a veľmi radikálne, ale chcem len povedať, že toto je pravda. Ja som to videl tak veľakrát.
Videl som tak veľa ľudí, ktorí zakúsili Ježiša a majú lásku k Bohu a potom prídu do cirkvi a snažia sa slúžiť a sú tak veľmi zanepráznení so všetkými aktivitami a robia veľa vecí, že v tomto všetkom, keď sa snažia robiť všetko pre Ježiša v tej krabici, tak zrazu stratia prvú lásku. Vyhoria. Sú unavení. Sú frustrovaní. A prečo? Pretože robíme tak veľa do toho investujeme, tak veľa peňazí do toho dávame a vidíme tak málo ovocia z toho. A ja som to videl tak mnoho ráz, ako ľudia strácajú svoju prvú lásku k Bohu. A myslím si, že je čas na reformáciu. Myslím si, že je čas, aby sme sa vrátili a robili to takým spôsobom, ako Ježiš hovorí, aby sme to robili. A my môžeme ísť jedným smerom, tak ako sme doteraz robili, môžeme pokračovať tým spôsobom, ako sme to robili a videli nejaké ovocie, tak ako sme ho videli. Ale verím, že je tu lepšia cesta. Že je tu cesta, kde to robíme presne takým spôsobom, ako to Ježiš hovorí. Že my sa vzdáme našich vízií, našich plánov, našich cieľov, našich nápadov toho, ako robiť cirkev, ako robiť učeníkov. A potom naozaj si vezmeme čas a pozrieme sa na Ježiša a počúvame, čo on hovorí. A jednou z vecí, ktorú tiež hovorí, je v Matúšovi v kapitole 11, verš 28 a hovorí: Poďte ku mne všetci, ktorí pracujete a ste obťažení, a ja vám dám odpočinutie. Vezmite moje jarmo na seba a učte sa odo mňa, lebo som tichý a pokorný srdcom a nájdete odpočinutie svojim dušiam. Lebo moje jarmo je užitočné a moje bremeno je ľahké. A toto je to, čo Ježiš tiež hovorí, že jeho jarmo je ľahké. On hovorí, že by sme mali prísť k nemu a nájsť odpočinutie. Prečo my vidíme tak veľa unavených služobníkov, ktorí slúžia Ježišovi? A prečo odpadávajú z cesty? Prečo vidíme toľko veľa pastorov a vedúcich, ktorí sú pod stresom a skončia so svojou službou? Ja som to videl znovu a znovu. Toľkokrát, prečo to vidíme, keď Ježiš hovorí toto, že u ňoho máme odpočinutie? Nebude to tým, že my sme takí zanepráznení v robení iných vecí, ku ktorým nás Ježiš nepovolal? Myslím si, že to tak bude, lebo som to videl znovu a znovu. Je tu sloboda v slúžení Ježišovi. Je tu sloboda v robení to takým spôsobom, ako to on chce. Nebuďte tak plní, nemusíte mať toľko aktivít, nemusíte minúť toľko peňazí, nemusíte mať také veľké bremeno. Ten spôsob, akým nás Ježiš povolá, aby sme to robili, je o mnoho jednoduchší, je o mnoho ľahší, je o mnoho mocnejší, prináša o mnoho viac ovocia. A tak my potrebujeme zastaviť to, čo robíme doteraz a pozrieť sa na to, čo Ježiš hovorí. Dovolte mi čítať ešte kúsok viac z knihy. Pravda je, že dnes, 2000 rokov po Kristovi, ako bol na zemi, tak trávime náš čas, našu energiu a naše peniaze, aby naše cirkvi boli úspešné. Trávime náš čas, energiu a peniaze, aby sme získali ľudí, aby prišli na naše cirkevné stretnutia. Avšak my nerobíme to, čo Ježiš nám povedal, aby sme robili. Možno toto je dôvod, prečo vidíme tak málo ovocia a prečo vidíme tak veľa ľudí, ktorí strácajú svoju vieru a svoju prvú lásku k Bohu.
My ako Ježišovi učeníci sme chytali ryby celú noc bez toho, že by sme niečo chytili. Tak ako to Ježišovi učeníci robili v Jánovi, kapitole 21, od verša 3. A teraz je čas, že urobíme to, čo on povedal. Že budeme konať podľa jeho slova. Je to úplne jednoduché, ako hodiť sieť na druhú stranu. Nezamerávajme sa tak veľmi na našu cirkev na prvom mieste a na misiu na druhom a Kristus na poslednom. Začneme s Kristom na prvom mieste. A potom dovolme jemu, aby nám zjavil misiu pre nás. A potom dovolme cirkvi sa rozvinúť takým spôsobom, ako to Ježiš plánoval. Amen. A chcem vás povzbudiť, aby ste si vzali čas, aby ste zastavili robiť to, čo robíte. A potom sa pozrite do Ježišových slov. Čo on, k čomu nás on povoláva, ku čomu povoláva vás, aby ste robili. Pred mnohými rokmi som učil také veci, ako som spomínal. Najskôr som vyučoval o cirkvi, potom som vyučoval o misii a o Kristovi ako na treťom mieste. A je mi ľúto to priznať, ale som bol taký zaneprázdnený v robení cirkvi, zakladaní cirkvi a misií. A naozaj som pri tej práci zabudol na Krista. Ale potom som si vzal čas, kde som naozaj pozeral do Ježišových slov. Pozeral som na to, čo to je, čo hovorí. A potom som zmenil spôsoby, ako som robil veci. Začal som to s Ježišom Kristom na prvom mieste. A pozeral som na Neho a na Jeho slova, čo Ježiš hovorí, ku čomu nás Ježiš povoláva, aby sme robili, ako to chce, aby sme robili našu misiu. A potom som začal robiť misiu. Nie mojim spôsobom, nie spôsobom cirkevným, ale spôsobom Ježišovým. A to zmenilo všetko. Ovocie je úžasné. A potom som videl, ako Ježiš buduje svoju cirkev. A to sa mi páči. To ovocie je úžasné teraz. Vidíme, ako sa premieňa celý svet. A to nie je ťažké jarmo. Je to ľahké jarmo, ľahké bremeno, ktoré nesieme. Je to o mnoho iné, keď to robíme Ježišovým spôsobom. A tak naozaj vás chcem povzbudiť, aby ste povedali áno k povolaniu, ktoré vám Ježiš dáva. Ja verím, ja viem, som presvedčený, že to budete milovať. A budete prinášať o mnoho viac ovocia, ak to budete robiť takým spôsobom, akým nás On volá k tomu, aby sme to robili. A tak dúfam, že ste pripravení povedať áno a nasledovať Ho. A kým uvidíme ďalšiu čas, tak chcem vás povzbudiť, aby ste si vzali nejaký čas a čítali Ježišove slova v Matúšovej kapitole 10 a v Lukášovi 9 a v Lukášovi 10, kde čítame o tom, ako posiela 12 a ako posiela 70. Čítajte si, čo Ježiš hovorí prvým učeníkom. Čítajte si, čo Ježiš chce, aby robili, ako ich on volá a čo majú robiť, ako majú ísť von a robiť svoju misiu. Prečítajte si Matúša 10, Lukáš 9 a Lukáš 10. A potom sa opýtajte samých seba. A som aj, alebo my, naša cirkev, naozaj zbudovaný na skale, naozaj poslúchame Ježišove slova, to v tom, čo čítame tu, alebo sme tak zanepráznení robiť iné veci. Prosím, urobte to. Počúvajte Ježišovým slovám. Poslúchajte to, čo hovorí. Namiesto toho len byť zanepráznenými a robiť veľa vecí.
a poďme pracovať spolu. Lebo spolu sa môžeme vrátiť a urobiť to, čo Ježiš nám hovoril. A pozerajme na to, čo Ježiš hovorí, že žatva je pripravená. Pozerajme na to, že je tu veľká žatva, ktorá čaká na nás teraz. A dovolme, aby robotníci išli von a na žatvu. A nájdime osoby pokoja, o ktorých Ježiš hovorí. A o tom budem hovoriť aj neskôr. Tak nech vás Boh žehná všetkých. Prosím vás, zdieľajte toto video a pomôžte ostatným, aby sa odvrátili od zamerania, kde je cirkev na prvom mieste, misia na druhom a Kristus na treťom. A vráte sa, aby bol Kristus na prvom mieste. Kristus, Kristus, Kristus jediný. A potom urobíme misiu, ku ktorej nás On volá. A potom skončíme s cirkvou, ktorá bude tak odlišná, tak mocná, taká, ako čítame o nej v knihe Skutkov. Nech vás Boh žehná všetkých. Zdieľajte toto video. Uvidíme sa na budúce. Ahojte.